Ďalej. Úctivý dobrý deň, pán doktor. Dobrý. Vítajte u nás, pán Macáš. Čože nám nesiete pekného? Nejaký nový majetkovoprávny prípad? Ale nič také, pán doktor. Len ide okolo, prišiel som vás pozdraviť a doniesel som písmo z Brezovského obecného úradu. Vážený pán doktor. Posielam vám za vašu unúváciu slúbeného moráka. Zdraví ho užite a dajte pozor, aby vám neostal ležať v bruchu. Ešte raz vás pozdravujem, Samuel Ragan, prísažný s manželkou a dietkami. Na Brezovej. No a kdeže je ten morák? Na nikde. Ako to, že nikde? Veď mi sľuboval poslať moriaka takého, že ho budú vraj musieť na voze odviesť. Ej, 100 vozových centov žeravých mu do duše vpálilo. Však von Vyselec mi nejakého moráka nedal. Len to písmo, čo mi doniesel obecný sluha. A kto vie, či by som ho bol aj doniesel, kebych vedel, čo tam napísal. Vatral jeden. Tomu nerozumiem. Veď tu jasne píše, že posiela moráka. Však to je to 1000 strieľ mu do duše ešte raz vpálilo. To mňa tak prosím na Brezovej volajú, že morák.